Dievčence spali v noci a v noci im stávali maje. No, po každej dievky, ktorá mala chlapca, frajera, tak čakala toho maja. Aj dostala. Dnes sa už tieto zvyky pomaly vytrácajú, ale zostáva tradícia stavania centrálnych májov na námestiach. Tak sa stalo aj tento rok v predvečer 1. mája v Žarnovici a jeho okrajových častí. Program začal tradične vlastne ostuškovaním mája, potom za pomoci stavania dobrovoľnohasičského zboru Žarnovica, rovnako ako aj z pána poslanca Janka Udičku za Žarnovickú Hutu s členmi mestského výboru. Tiež oni vlastne postavili maj a potom nadväzoval program. Najprv otvorili program spevácka skupina Prameň v nadväznosti na to mažoretky Žarnovčata, ktoré sa delili na také menšie a väčšie, čo boli vlastne centra voľného času Žarnovica, a potom vystúpili detičky zo základnej umeleckej školy Žarnovica. Žarnovčatá mali veľkú trému, pretože takto verejne s touto choreografiou vystupovali po prvý raz. Toto bolo naše prvé vystúpenie pod názvom Mickey Mouse. Cvičia vlastne choreografiu postupne od septembra, kde sme to striedali s nejakými technikami, ktoré máme pre vás pripravené do budúcnosti, v nových choreografiách. Také ťažšie prvky máme nacvičené, ktoré ešte potrebujú vydrilovať. O hodinu na to sa už maj staval v Reviskom podzámčí. Tu sa síce 11 chlapom len s dvomi rebríkmi podarilo maj postaviť, ale až po štvrť hodine. Na pomoc im prichádzali postupne aj prizerajúci. Ako ste mali možnosť vidieť, tohto ročný maj nám dal zabrať, nakoľko bol až 25 metrov vysoký a vietor nám taktiež veľmi nepomáhal. Našťastie sme ho postavili. Okrem postavenia maja sme si pripravili aj program. Opäť nám prišla zaspievať spevácka skupina Prameň, za čo sme teda veľmi vďační. Okrem iného sme si pripravili aj vlastný program s našimi detičkami, ktoré ho zvládli bravúrne a som na ne veľmi hrdá. A do programu prispela svojimi pesničkami aj Mária Jakubeková a občiansky výbor tejto časti sa postaral o bohaté občerstvenie. O ďalšiu hodinu na to sa staval máj v Žarnovickej Hute. Tento rok sme vlastne tiež pripravili stavanie mája, ktorý sme už tradične išli odpíliť v sobotu, aby nám sa odľahčil, čo teda bolo vidieť, že nám to chvíľu trvalo, ale podarilo sa to. Takže sme ho pripravili s tým, že nejakí siedmi chlapi sme sa vybrali sobotu o pripraviť si v lese, olúpať s mládencami, bola aj mládež s nami a podarilo sa nám vybrať 21-metrový maj tento rok, čo je aj vidno na ňom, že je pekný. A aj tu stavanie chlapom trvalo 10 minút, ale vždy to bolo kratšie ako v Reviskom podzámčí. Nechýbalo občerstvenie a aj tu prameňačky prítomným spríjemňovali chvíle svojím spevom. No a posledný maj v tento deň, vlastne už večer, postavili v mestskej časti Lukavica. Tu sa stavanie počítalo len na sekundy. Treba povedať, že maj bol tenký a ešte s neho museli odpíliť, aby sa chlapom vôbec spratal pri stavaní pomedzi telekomunikačné dróty. Mali sme tradičné stavanie mája. Chlapi ho boli zobrať, bol dlhý, museli ho skrátiť, dievčatá ho zdobili. Pripravili sme si pohostenie, zaspievali nám počas stavania mája dievčatá z Prameňa. Poctili nás návštevou primátorka s viceprimátorom. A dievčatá naše napiekli, chlebičky sme si pripravili, napiekli sme koláče, pagáče a nechýbalo ani vínko. Primátorka mesta ešte všetkým chlapom v každej mestskej časti prispela fľaštičkou a chlapi v Lukavici mysleli na seba aj o mesiac pri skladaní mája a jednu si uviazali na vrcholec. Mesto každý rok sa snaží túto tradíciu nejako zachovať. Samozrejme aj poslanci pri mestských častiach sa snažia. Takže začali sme Žarnovicou, kde bol centrálny máj, ten má výšku zhruba 15 metrov. Potom sme boli na Revickom podzámčí, tam je 25 metrov. Zhruba sme tam dlhšie trochu obstali, lebo mali problém chlapci, lebo fakt bol vysokánsky. Potom sme boli v Žarnovickej Hute, tam majú 21 metrov a teraz sme na Lukavici, kde mali 16,5 metrov, ale museli ho skrátiť kvôli káblom, ktoré tu je vedenie, na tých 15 metrov. Máje teda stoja vo všetkých mestských častiach a samotnej Žarnovici a určite aj každej dedine a obci na Slovensku. Je predsa dôležité, aby sa takéto zvyky zachovávali aj pre budúce generácie.